Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré pripravuje naše zariadenie na najbližšie obdobie. Okrem toho, že sa nám úspešne rozbehla záujmová činnosť a pracujú záujmové útvary, pripravujeme na nasledujúce obdobie aj aktivity príležitostnej činnosti. Hneď v tento týždeň vo štvrtok 20. októbra organizuje naše zariadenie v priestoroch Centra voľného času okresné kolo v šachu chlapcov a dievčat základných škôl. Samozrejme už tradične posledný prázdninový deň, a to je vo štvrtok, organizuje naše zariadenie tradičný lampionový sprievod mestom Žarnovica so stretnutím na sídlisku v Žarnovici. Bližšie informácie budete mať poskytnuté formou plagátikov a samozrejme aj v televízii Panoráma. Lampionový sprievod po ukončení ešte bude pokračovať aktivita pre prihlásené deti, a to strašidelná noc v našom zariadení. Ešte by som vás chcela poprosiť, pokiaľ ste sa ešte nerozhodli pre záujmovú činnosť, môžete tak kedykoľvek v našom zariadení urobiť, pretože u nás nikdy nie je neskoro. Môžete sa prihlásiť aj počas mesiaca október, november a vlastne počas celého školského roka. Naše záujmové útvary nájdete na stránke mesta alebo po informovaní v našom zariadení. Tešíme sa na vás a ďakujem. Oddelenie ekonomickej a vnútornej správy upozorňuje občanov, že na webovom sídle zriaďuje nový priečinok, prostredníctvom ktorého budú môcť občania nahlasovať závady alebo nedostatky vzniknuté na majetku mesta. Napríklad je to porucha mestského rozhlasu, poškodenie lavičiek a košov na verejných priestranstvách, poruchy verejného osvetlenia a iného hnutelného a nehnutelného majetku mesta. Tieto závady možno nahlasovať na telefónnych číslach a mailových adresách inžinierka Erika Záhorcová, telefónne číslo 045 683 0029, mailová adresa erika.zahorcova@zarnovica.eu, inžinier Pavel Nemec, telefónne číslo 045 683 0026, mailová adresa pavel.nemec@zarnovica.eu a inžinierka Dáša Garajová, telefónne číslo 045 683 0026 a mailová adresa dáša.garajová@zarnovica.eu. Tak na začiatku by som sa opäť rád pochválil úspechmi našich žiakov hudobného odboru z dýchového oddelenia z triedy pani učiteľky Moniky Prvočkovej, ktorí sa v sobotu 8.10. zúčastnili celoštátnej postupovej súťaže a prehliadky detských a mládežnických dýchových hudieb na počesť Rudolfa Hečka v Dolnej Súči, kde vlastne boli súčasťou orchestra mládežníckeho základnej umeleckej školy Brezno, ktorý sa umiestnil v zlatom pásme. Čiže gratulujeme pani učiteľke aj našim žiakom k tomuto úspechu. Ďalej by som chcel povedať, že 20.10. budeme mať rodičovské združenie tu v základnej škole o 17.00, zároveň aj radu školy. A 25.10. chystáme prvý interný koncert, ktorý sa bude konať tiež v základnej umeleckej škole v hudobnej sieni o 16.00. No a na záver by som rád ešte dodal alebo oznámil takú milú udalosť. Vydala sa nám kolegyňa Monika Prvočková, ktorej touto cestou chcem za celý kolektív základnej umeleckej školy, ale aj za našich žiakov tejto udalosti ohromnej zagratulovať a popriať veľa šťastia. A my ešte pripomíname občanom, že v týchto dňoch až do 18. októbra prebieha jesenné upratovanie, a teda zber objemného odpadu v Žarnovici. Upozorňujeme občanov, aby do veľkokapacitných kontajnerov nevhadzovali drobný stavebný odpad, nebezpečný odpad alebo pneumatiky. Nábytok pred uložením do týchto kontajnerov je potrebné rozbiť na menšie časti.
Biologicky rozložiteľný odpad z záhrad, ako tráva, listie, konáre zo stromov a podobne, je potrebné ukladať vedľa týchto kontajnerov. Za dodržiavanie čistoty v svojom okolí vopred ďakujeme.